Mariona wchádza na plecy. Syrena už vymenená. Oni ešte prichádzajú, aby si odradali situáciu. Ten strojný vodič musí vedieť, kde má zastať tak čo najlepšie. Aby mali dobrú ruchu, ktorou stranou zvýšťanú hydrauliku. Lebo tam je vlastne hydraulické zariadenie. A spolu s nimi prichádzajú aj zdravotníci naši. Sem tam sa to stáva, keď prídeme naraz. Vidíte, že už každý vie, čo má kde vyťahovať. No počkaj, 6 hasičov hovorí, čo má 5 miest, to mi nevychádza. Chlapci, čo tam dneska prišli, sú priamo hasiči, ktorí dneska slúžia 24 hodinovú smeru. Vedie ich veliteľ zásahu Tibor Lackovič, ten si teraz dal červenú prilbu. Na každom zásahu, keď vidíme červenú prilbu, to je ten veliteľ, ktorý veľkým chlapom a hovorí, ako to spravia, a ten vlastne nesie aj celú zodpovednosť za ten zásah. Vidíte, že oni si vedia vyhrať asi to miesto zásahu, aby sa aj oni chránili, lebo na tých cestách každý sa nikdy ponáhľa a všetko vyzičenie taký, že nehrá nič, že nehrá a prechádza tesne popri nás a môže sa stať, že vlastne môže zraziť aj nejaký hasiča, takže vždy si to miesto zásahu vyhradíme tými kúželmi, v tom prípade zastanem tak autom, aby nás ešte aj to auto chránilo, lebo stávalo sa aj vysvetlo, že proste hasiči riešili nehodu a ešte aj do nich nabúralo nejaké iné auto. Vidíte, že oni sú v tom zadné ako piaté dvere. Vidím, že originál stroboskopy už sú mŕtve. Pacošáko tam je vlastne zaseknutý. Nejaký máme aj vzadu, tak nakladá si v tom zadné piaté dvere, ten šancov bolier na ten krk. Aby čo najrýchlejšie boli tí ľudia zastabilizovaní, tá krčná chrbtica, lebo naozaj tam stačí kúsok, tá linka je tak jednoduchá, že keď si ten stavce posunú, to tam stačí malý pohyb a skončíte vlastne aj odkrky dole. Vidíte len hlavu, takisto povedzme hrubá chrbtica, keď je časky na tej hrubej časti, tak tam zase môžete dostať vlastne invalid na nohy, ktoré dostanete. Takže tí chlapi sa snažia tak, aby čo najlepšie toho celé tady sa robili. Jeden si vždy sadá z tej pravej strany, komunikuje s tým zraneným, zistí, či je prizvedomý, alebo nie je. A ak nie je, tak sa ho snaží vypúdiť. Väčšinou je také pravidlo, že tí, čo najviac kričia, tak tí sú najmenej zranení. Oni tí najviac zranení, ktorí ho dá, sú väčšinou bezvedomí, alebo sa tie letargy, že to je nekomunikujú, ale ešte majú nekomunikujúme hlasko, že si majú dozdalú, ešte to nie je také nejaké bezvedomé, ale postupne vlastne do toho prezvedomia upadnú. No a oni vlastne medzi sebou sa dohadujú, ten z pravej strany povedzme, pridržia, aby som ľudí na každú toho staré, ten koncentrované, pozerá, ako sú tam zakresené, ten hydrové, a chaladí už z tej ľavej strany, už hydrové, ktoré vlastne strihajú vlastne aj ten V-stĺpik, to je ten stredový. Nazýva sa to vlastne od začiatku tými písmenkami, ten prvý stĺpik, kde má tu čelesko, je A-stĺpik, V-stĺpik až za do C. Takže postupne sa oni chytia, buď tie dvere sa vyhodia úplne do protismeru, aby bol čo najlepší. A prístup bolo to zložité, keď sa jeden silnejší chlap alebo dvaja tie dvere zatáčia, tak to vyhodia úplne do predu, aby nezavadzali, aby mohli v tých dverách byť. A postupne už to hydraulike striha si tie stĺpiky a vystriha toho človeka tak, aby bol čo najlepšie prístupnú. Preto sa vlastne rozpínajte hydraulicky zapre spodnú o ten krach, roh toho bez stĺpika rozpína a tým rozpínákom sa tu je vyplačie dopre celá tá palubovka, ktorá vás tam pricíta. To je rozbice, vidíte, teraz im položím na ženu a postrihame, čo má. Nevidím to z tejto strany, nejakú tam taktiku zvolili, tady idú. Ale viem, ja nič zbytočné, snažím sa vás to najrychlejšie tuto dostať. Tak, aby tí zdravotníci nám už mohli si nás predrať a poskytnúť vám prvú pomoc. No už vidíte asi aj šoféra na to, že je to tak, že to je. Máme postavu, že to je nevýrobať.
было бы меня заранее. Посуне се за шпрецне. Môžu odhánať civilistov, jak na zásahu. Thank you.
Thank you.